Chýbal vám v Košiciach Úľuv, ústredie ľudovej umeleckej výroby? Už je naspäť. Zatiaľ je tu síce zatvorené, ale počas najbližšej augustovej potulky mestom Košice už to bude naopak. Inak viete, kde sa práve teraz nachádzame? No predsa na Mesiarskej ulici a teraz už pred jednou z jej dominant, Uršulínskym kostolom. Ale dominant starších, novších a aj tých ukrytých je tu viac. Objavíme ich na najbližšej potulke mestom už aj v piatok. Tradičné turnusy v sobotu i v nedeľu platia, ale o tom sa presvedčíte na www.potulka.sk.